Čaute videjka, vítam pri novom videjku. Prepáčte za to, že kokcujem, len sa snažím byť čo najviac energický. A dnes to bude ďalšie video z domčeka. Nebolo dávno, ja viem. Viem, že vás nebavia dlhé videa z domčeka. Takže tým pádom som si pre vás pripravil toto, čo bude len také, maximálne tak 5 minút to bude mať. Uvidíte sami. A ideme pekne toto, ideme rekonštruovať domček. Tak a tu prirobíme jednu novú poličku. A táto stena, túto stenu budeme v druhej časti búrať. Takže začneme týmto, že toto si trošku upracujeme. A bodaj by to bolo aj pre mňa také ľahké. Na chvíľku musím prerušiť toto videjko. Potom, že prepáčeš za tie zábery a prepáčeš, niektoré časti sú nie natočené. Len natáčal som to sám, takže ďakujem za pochopenie. Ľudia, viete, ako vám závidím kúzlo strihu? Pre mňa to bolo pol hodina a pre vás to bolo, ja neviem. Dobre, to je jedno, prosím, pre vás to bolo 10 sekúnd, no. Takže pekne si zoberme, toto si tu pracujeme, hop. Takže dáme si preč rekvizitky, nerieši ten bordel okolo, hlavne, že to niekde je. Len toto vám tu asi dosť prekáže. Lepšie? Však samozrejme, vy máte blesk. No, takže teraz si prepáčte za toto. Ja som si položil ten telefón, lebo to má 100 kg. OK. To je vybavené. Ešte toto pekne zmontujeme. Takže, to je najhoršie. S jednou rukou sa viete, ako na prd robí. No, ešte toto. Ten je tam samozrejme daný, takže keby si ho niekto chcel požičať, tak nemôže. No, jedine, že by ho vytrhol, aj toto je tam. Takže zoberieme si pekne vrtačku. Dobre, nebudem vás naťahovať. Proste to tu pracujem a potom vám to ukážem. Takže ešte jednu vec musíme spraviť. Túto žiarovku demontovať, lebo je tam tak daná, že to úžasne demontujeme. Prosím vás, ja som profesionál, nerobte toto doma. Hlavne nie v západnom prúde. Viem, že toto sú topové zábery. Proste vyšrobujem onu a dám ju takto na kraj. Vybavené. Veďme sa na bezpečné miesto niekam. Báha, hneď rozbitá. No, takže teraz, prepáčte, že som natáčal na výšku. Dobre, teraz ideme nájsť nejaké drevo, ktoré tam dáme. Dobre, prepáčte za tú tmu, ja za to nemôžem. Vonku je tma, tak sa s tým musíme zmieriť. Takže nebudem vám toto všetko ukázať, idem nájsť nejaké drevo. No ľudia, mám taký dosť veľký problém. Neviem nájsť žiadne drevo, ktoré by bolo vhodné. Lebo všetky sú buď malé, alebo sú moc tlsté. A tie tlsté budem používať na plnk. Takže tak, idem hľadať ďalej. A ináč, oceňte môj drip, Jordany. Samozrejme švejkové, ale to nikto nemusí riešiť. No ľudia, mám takú dosť smutnú správu, že bojím sa, že v tomto dieli asi polička nebude, lebo neviem nájsť žiadny materiál na tú poličku. Takže ešte tomu dám chvíľku šancu, ale uvidíme. No ľudia, zdá sa, že sme niečo našli. Pokúsim sa to odniesť do domčeka a ukážem vám, čo to vlastne je. No ľudia, takže máme tu niečo takéto. Takže pozrieme, či to fituje, uvidíme. A keď niečo bude zaujímavé ďalšie, tak sa ozvem. OK, máme naznačené, ideme píliť potom. Toto je všetko robené profesionálmi. Nezabudnite, keby ste z náhodou robili, tak to nerobte sami, robte to s rodičmi, keby ste niečo také robili. A noste okuliare a ochranné pomôcky. Noste rukavice, lebo dopadnú vaše ruky ako tie moje. Dobre. No takže jeden oný máme, održíme aj druhý, prepáčte za zábery, mám mobil na nabíjačke. No tak ľudia, prepáčte, že tieto kroky sú nie natočené poličkou, že spravená, prepáčte, že tieto kroky sú nie natočené. Stala sa jedna taká chyba. Zistil som, že ja v skutočnosti nenatáčam, aj keď som natáčal. Takže máme tu poličku, máme to spravené, prepáčte, fakt, je to moja chyba. Už sa to nestane a takže môžeme začať to trošku to ideme poupratovať. Takže tuto
pôjdu nejaké elektrické nástroje, proste veci, čo sú tu hore. Táto polička pôjde zrušiť, po ten malý roh pôjde zrušiť tá časť tej poličky. To spravím už asi aj dnes, takže idem si sem trošku podávať veci. No, takže medzi tým, samozrejme, hento už je upratané, dal som na žarovku, to som ani prd nevidel. No, takže toto už som dal preč. Ešte toto treba dať preč, túto vec. Len rozmýšľam, kde ju dám, ale to je problém mojho budúceho ja. No, ľudia, takže začal som sa pomaly pripravať, toto už som dal preč. Aj toto tu idem za chvíľku dať preč, takže začal som sa pripravovať. Ja prepáč, že som vám to nenatočil včera, ale včera som tu bol do skoro 11, teraz je 8. No, asi aj môžete vidieť. Včera som sa nudil, tak som to dorobil. Takže táto stena už tu není. Dnešnou úlohou je dať túto stenu preč a potom ešte tu spraviť stôl. Takže začneme tým, že si tu trošku prikúrime, lebo je tu zima. Ale fakt, prepáč, že som na to nenatočil ešte včera, ale aspoň tu bude dneska lepšie svetlo. Už sa rozbehol len tento. No včera som to ešte mal trošku brdu, takže idem toto upratať a potom vám to ukážem. Takže je to tu pekne upratané. Teraz si zoberiem pekne vrtačku a tuto ideme odmontovať tie poličky. Tieto veci, čo sú tu, aj tento stolík pôjde preč. Takže tak. Takže bol som zohnať novú vrtačku, máme a tak, ideme odmontovávať. No, trošku som pokročil, tuto som to už začal vybúravať, tak potom sa vám ozvem. Ja neverím, sme to finally. Kúkajte, jak to vyzerá, ty koky. Čumte na to, jak to vyzerá. Čumte na to, vidíte? Takže takto nejak. A v ďalšej časti, ale v tejto, možno ešte v tejto uvidíte, tak budeme robiť aj tento stôl. Takže prepáč, že som vám nenatočil priebeh, ale nemal som ako proste, neboli na to podmienky, ale pozerajte, ako to tu povyzerá. Dobre, toto vás nemusí zaujímať, toto je taká bordel stena, ale tuto, no dobre to tiež, ale pozrite. Jeden stôl, druhý stôl, stena zbúraná. Povedzte, že to tu není krásne. Dobre. Takže ja sa s vami lúčim, aby ste videli aj mňa. Takže čau, Ledika. Čaute.